Pri prechádzkach mestom ste si určite všimli kvetinové steny alebo ak chcete pyramídy z muškátov, ale aj rozkvitnutý kolonádový most. Pohľadom naň sme sa kochali už vlani, no práve dvojmetrové kvetinové steny sú tohtoročnou novinkou. V dolnokubinskom záhradníctve vysádzali muškáty do pyramídy už niekoľko týždňov dopredu. Veľká pyramída meria vyše 2 metrov a z viac ako kubíka substrátu vyrastá 150 muškátov. Malé 180 cm pyramídy majú po 120 rastlín. Technické služby začali s rozvozom kvetinových stien už v utorok 13. mája presne na Serváca. Meteorológovia totiž ani v tento deň žiadne mrazy nepredpovedali. Rozmiestnili sme všetkých 15, to znamená 5 veľkých a 10 malých. Starať sa o ne budú samozrejme pracovníci technických služieb. Predpokladám, že obyvatelia to privítajú ako zase nejaký taký krok na spríjemnenie prostredia v našom meste v týchto pekných majových dňoch. Kvetinové steny budú zdobiť ulice mesta až do neskorej jesene, presnejšie do prvých mrazov. Aj preto plánované surfínie, ktoré mali pôvodne vyplňať kvetinové steny, nahradili muškáty. Tie sú totiž voči výkyvom počasia odolné. Po konzultáciách s odborníkmi, ktorí pestujú kvety, sme zistili, že do našich klimatických podmienok sú hodnejšie tieto muškáty, pretože surfínie sú veľmi náročné, hlavne teda na teplo. Ale myslím v tom zmysle, že keď je dlhodobé teplo, tak vlastne neznášajú priame slnko, takže skúšame tento rok takúto kombináciu a uvidíme, čo sa vyvrbí na budúci rok. Muškáty, ktoré sú vysadené do 100 väčších a 100 menších samozavlažovacích kvetináčov, sú aj tento rok na kolonádovom moste. Kvetinovú výzdobu v rovnakom duchu dotvára aj 10 veľkých liatinových kvetináčov umiestnených na lampách verejného osvetlenia na Radlínskeho ulici. Zostáva len dúfať, že kvetmi sa budeme všetci kochať len pohľadom. Traja zamrznutí muži, ich pomocnička Žofia a napokon do petice svätý Urban. Pranostiky viažúce sa k týmto svätým zostávajú fenoménom aj dnes, keď už vedia meteorológovia predpovedať počasie na niekoľko dní dopredu. Tento rok Pankrác, Servác a Bonifác svoju povesť troch zamrznutých mužov nepotvrdili. Mrazy sa nám vyhli a dokonca ani 15. mája na Žofiu sa neochladilo. Po stáročia ľudia sledovali a zapisovali zmeny počasia a tomu podriadovali vlastný život, prácu na poli či v záhrade. Pranostiky sa dedia z pokolenia na pokolenie. Z mnohých spomeňme aspoň zopár, ktoré sa viažu napríklad na Žofiu, nazývanú aj ľadovou pannou. Najznámejšia jazda pranostika, že Žofia víno vypíja a dobré ľany dáva. Mrazíky na Žofiu mohli totiž poškodiť vinohrady, ale napríklad tento deň bol zas vhodný na siatie ľanu a konopy. Aj dnes mnohí záhradkári či žienky, ktoré pestujú balkónové kvety, majú tieto májové pranostiky na pamäti. S prácami v záhradke preto vyčkávajú až do 16., niektorí až do 25. mája. Po svätom Urbanovi totiž podľa pranostiky už mráz sadu neškodí a ak je Urban krásny vyjasnený, hojným vínom nás odmení. Urban to bude na budúci týždeň, takže ešte ten by mal taký nejaký výkyv ešte urobiť. Vy ste čakali aj s tými muškátmi, či ste si ich dali? Ja som počkala, lebo dávame si ako na chalupu hore pod Kubinskou holu, ja som počkala. Myslím si, že nie, že pozriem sa von, že aké je počasie na teplomer a podľa toho sa riadím, nie podľa pranostik. Nie, ja sa neriadím. Niekedy hej, ale teraz nie, sme nečakali, tak sme to vyložili pred zamrznutými. Počkala som, nemrzlo. Čo sú to Pankrác, Servác, Bonifác? Kedy trvajú mrazy. To neviem, ale viem, kto je najkrajšie dievča v Dolnom Kubine. Keď počujeme, že hlási televízore, že bude mraz, tak idem zakryť. Riadite sa pranostikom na troch zamrznutých? V každom prípade sa riadím pranostikami, pretože nemôžeme dovoliť, aby nám budúca úroda zamrzla. Podľa meteorológov už svoje muškáty môžete pokojne vyložiť na balkón a ani s prácami v záhradke už do Urbana čakať nemusíte. Z predpovede počasia pre Dolný Kubín na najbližších 10 dní totiž vyplýva, že najnižšia nočná teplota necelých 8 stupňov by mala byť vo štvrtok 22. mája a rovnako na Urbana. Najviac zrážok meteorológovia zas predpovedajú na utorok 20. mája, kedy denná teplota vystúpi na 16 stupňov. Ak patríte medzi tých, ktorí sa radi prechádzajú popri Orave smerom na Zaskalie, zbystrite pozornosť. Na niekoľkometrovom úseku v hlbokej tráve si totiž nemusíte všimnúť chýbajúce poklopy na kanalizačnej šachte.
Na chýbajúce poklopy na kanalizačných šachtách nás upozornil pán Michalica z Dolného Kubína. Ako sme sa sami presvedčili, na úseku medzi Lavicou na Záskalie smerom poza Sesku až ku ubytovni Kotva zo 7 poklopov chýbajú až 3, pričom ten pred Kotvou je zakrytý plechovým sudom. Zostávajúce 2 sú však odkryté a vo vysokej tráve ľahko prehliadnutelné. Zrejme je len šťastím, že tu zatiaľ nikto nespadol. Prevádzkovateľom verejnej kanalizácie je Oravská vodárenská spoločnosť, ktorá sa s podobnými prípadmi krádeže kanalizačných poklopov z času na čas stretáva a vždy na podobných nefrekventovaných miestach. Tí, ktorí ich z kanalizácie kradnú, ich zrejme odvážajú do zberných surovín. Zberné suroviny sme vlastne aj navštívili, aj sme si prešli niekedy areál, ale v podstate nikdy sa nám nepodarilo ani nájsť, ani celé, ani poškodené poklopy. A keď sme sa aj spýtali pracovníkov zberných surovín, tak ich odpoveď bola, že vykupujú áno, ale iba poškodené. Ale to nie je žiadny problém takéto zariadenie poškodiť, lebo sú liatinové. Dve najbližšie prevádzky zberných surovín sme počas týždňa navštívili aj my. Na kameru sa nám ani jeden z vedúcich vyjadriť nechcel. Obaja však zhodne tvrdili, že z času na čas im pokutní zberači železného šrotu poklopy z kanalizácií prinesú. O nich však vždy odmietnú s tým, že tieto veci nevykupujú. V kope šrotu bolo pohľadom ťažké nájsť napríklad namárne kúsky rozbité kryty zo žump. V každom prípade za jeden by mohli v zberných surovinách dostať aj 150 korún. Prevádzkovateľ má však problém nahradiť ukradnuté kanalizačné poklopy. Tie pôvodné sa už nevyrábajú a navyše ľahko sa kradnú. Nahradiť ich však treba čo najskôr. Musíme zabezpečiť vlastne tieto miesta proti vlastne nejakému ohrozeniu buď zdravia alebo majetku a takisto vlastne, aby sme aj zabezpečili nepretržitú prevádzku kanalizácie, čiže zakryli a v druhom rade buď náhradným poklopom alebo aspoň oplotením. Hneď po našom rozhovore ešte v piatok prišli na miesto pracovníci zo strediska kanalizácií, šachty prezreli a zakryli ich betónovým krytom. Ten by už pre zberačov železného šrotu nemal byť zaujímavý. V mesiaci maj sa naše mesto pravidelne stáva centrom hudobného diania. Schádzajú sa tu výrobcovia huslí a talentovaní mladí interpreti, aby porovnali svoje kvality v medzinárodných súťažiach Violino Arvensis a Talenty pre Európu. Cyklus podujatí sa už tradične začína súťažou husliarov pod názvom Violino Arvensis, do ktorej bolo tohto roku prihlásených do vedna 38 huslí z Európy, Ázie a Južnej Ameriky. Kvalitu nástrojov posudzovala porota zložená z výnimočných husliarov z Talianska, Kanady, Českej republiky, Poľska, Rakúska a z najlepších slovenských husľových interpretov. Mená ako Jan Špidlen, Simeone Morási, Raymond Schreier, Tadeusz Svodička, Adrian Elšek, Vladimír Harvan a ďalší boli zárukou tej najvyššej objektivity. Hodnotené bolo umelecko-remeselné vypracovanie nástroja, teda materiál, technická úroveň práce, kvalita laku, ale aj jeho interpretačné možnosti, čiže tónové parametre v solovej hre, v súzvuku s klavírom a s orchestrom. Bol som veľmi spokojný, bolo veľmi zaujímavé mať nástroje z rôznych husliarských škôl, najmä teda talianskej, českej, poľskej a slovenskej. Veľmi zaujímavé to bolo vo finále, kde sme rozhodovali medzi 8 veľmi kvalitnými nástrojmi, napríklad medzi prvým a druhým miestom bol rozdiel iba 700 bodu. Prvenstvo v treťom ročníku súťaže získal predstaviteľ talianskej husliarskej školy priamo z Cremony, Sandro Asinári. Cenu za druhé a tretie miesto si odniesli poľskí výrobcovia huslí Michal Ružak a Krzysztof Krupa. Najlepší slovenský nástroj, vyrobený Jurajom Vančíkom, skončil na 19. mieste. Ešte pred niekoľkými rokmi bolo na Slovensku problémom dať si husle opraviť, nie to ešte vyrobiť. Vďaka súťaži Violino Arvensis majú rodičia aj umelecké školy možnosť zakúpenia špičkových nástrojov, ktoré určite pomôžu umeleckému rastu talentovaných hudobníkov. Prvý koncert, ktorý už tradične sprevádza podujatia Violino Arvensis a Talenty pre Európu, obstaralo výnimočné zoskupenie Pacora Trio. Trojicu skvelých muzikantov tvoria huslista Stano Palúch, cymbalista Marcel Komendant a kontrabasista Robert Ragan. Ich spoločný projekt vznikol v roku 2004. Žáner, ktorý hrajú, charakterizujú ako Pacora štýl. Nájdete v ňom prvky klasickej hudby, jazzu, swingu, folklóru, world music, jednoducho všetkého, čo táto trojica počúva a dokáže pretransformovať do jedinečnej originálnej podoby. Pacora Trio sa v Dolnom Kubíne predstavilo už vlani a zožalo veľký úspech. Tohtoročná pozvánka bola logickým vyústením záujmu zo strany odbornej verejnosti aj úplných laikov. Všetci do vedna si vychutnávali obrovskú porciu pozitívnej energie, ktorú im trojica muzikantov ponúkla.
Ďalšími samostatnými recitálmi sa predstavila ukrajinská huslistka Lidia Futurská. Mladú slovenskú hudobnú scénu reprezentoval huslista Karol Daníš. Koncert talentov pre Európu obstarali minuloročne víťazi 11. ročníka tejto súťaže. Organizátori podujatia ponúkajú týmto deťom jedinečnú možnosť získať novú skúsenosť a zahrať si s profesionálnym hudobným telesom, ktorým je Žilinský orchester Archídy Slovakia pod vedením Františka Figuru. Domácich priaznivcov hudby potešil výkon Márie Matisovej a Janky Forgáčovej. Obe huslistky sú dôkazom toho, že táto náročná súťaž dokáže pozdvihnúť aj umelecké kvality hudobníkov priamo v Dolnom Kubíne. 12. ročník medzinárodnej súťaže Bohdana Varchala v hre na sláčikových nástrojoch prebiehal tohto roku v priestoroch kina Choč. Podujatie sa zúčastnilo 132 súťažiacich v hre na husle, violu, violončelo a komorné zoskupenia. Porota na čele s virtuózom a pedagógom Petrom Michalicom mala opäť neľahkú úlohu určiť v každej kategórii víťaza. Ja si myslím, že to bol jeden z veľmi úspešných ročníkov. A myslím, že to platí o všetkých kategóriách a o všetkých hudobných nástrojoch a najmä to platí aj o komornej hudbe. Spomedzi 11 súťažných kategórií si doved na 6 ocenení za prvé miesto odniesli talentovaní hudobníci z Poľska. 4 prvé miesta putujú do Českej republiky a jedno na Ukrajinu. Slovensko tentokrát obišlo na prázdno. Súvisí to samozrejme aj s tým, že sme pomerne malý národ a že ten počet tých študentov nie je taký veľký, teda aj ten výber nie je taký veľký. Hlavnú cenu si z 12. ročníka medzinárodnej súťaže Bohdana Varchala v hre na sláčikových nástrojoch odniesla 14-ročná huslistka Alexandra Buchholz z Varšavy. V každej kategórii prvá cena bola na takej úrovni, teda držitelia, že potenciálne sa mohli stať nositeľmi hlavnej ceny. To, že sme to dali práve poľskej huslistke, bolo na základe toho, že hrala nesmierne pôvabne, nesmierne rozmanitým tvorivým spôsobom obidve skladby vo finále. Cena za interpretáciu skladby slovenského autora putovala do rúk Dolnokubinčaniek Márie Matisovej a Jany Forgáčovej z usporiadateľskej základnej umeleckej školy Petra Michala Bohúňa. 12. ročník súťaže udržal latku kvality vysoko, zároveň ponúkol niekoľko podnetov do ďalších ročníkov. My hľadáme cestu, ako vytvoriť súťaž pre skladateľov, ktorí by vlastne začali komponovať pre deti povinné skladby na túto našu súťaž. A tým pádom budeme mať už aj tých, ktorí vyrábajú nástroje, tých, ktorí na nich hrajú a tých, ktorí tie skladby píšu, tak a to bude ideálne. Dodajme ešte, že tohto roku mali na podujatí zastúpenie Poľsko, Česká republika, Ukrajina, Maďarsko, Nemecko, Rakúsko, Srbsko, Chorvátsko a Slovensko. Talenty pre Európu sa stávajú naozaj tým, čo majú v názve, celoeurópskou súťažou tých najlepších. Maturantom sa v pondelok 19. mája začali ústne maturitné skúšky. Práve tu sa ukáže, čo sa za 4 roky naučili. Maturitná komisia však v hodnotení prihliada na celkové výsledky stredoškolského štúdia. A to najmä preto, že nejeden maturant môže kvôli priveľkému stresu pri odpovedi zlyhať. Čas maturitných skúšok oznamujú už maturitné tablá vo výkladoch obchodov. V čase, keď mnohí z nás na table obdivujú napríklad deti od susedov či z vedľajšej ulice, oni sa už usilovne učia a chystajú sa na skúšky dospelosti. Zácna je každá minúta. Maturanti sa učia ešte aj v deň skúšok, tesne pred tým, ako si sadnú pred maturitnú komisiu. Mnohým akademický týždeň na učenie a opakovanie nestačil. Je to náročné. Ja si myslím, že lepšie bolo, keď v jeden deň sa to všetko maturovalo. Pripravovala som sa poctivo na každú otázku, ale asi najhoršie bude zvládať ten stres, určite. Práve stres bolo na chodbách Dolnokubinského gymnázia asi najčastejšie skloňované slovo. Bolo ho cítiť vo vzduchu a viditeľný bol na takmer každej tvári maturanta. Ťažkú úlohu mala aj maturitná komisia, pretože tá musela študentov stresu zbaviť. Myslím, že tu hlavne zásluhou skúšajúcej pani profesorky je taká uvoľnenejšia atmosféra, snaží sa to trošku tak odľahčiť, sem tam použije humor. Ako bežali minúty, z maturitnej triedy vychádzali prví maturanti. Boli viditeľne pokojnejší a už vedeli aspoň predpokladať, nakoľko pred komisiou uspeli. Videla som si hviezdu slava, ale tak dalo sa. Tak už mám polku za sebou, dneska som mala angličtinu, včera dejepis. Angličtinu ešte neviem výsledok a včera dejepis dobre dopadol, takže som spokojná. To nebolo až také hrozné, ako som si myslela. Len tam bol taký menší stres, ale inak sa to dalo zvládnuť. Dostal som celkom dobrú otázku, takže typujem tak dvojka, uvidíme.
Vy si spomínate ešte na vašu maturitnú skúšku zo slovenčiny? Tak bola som určite v strese, áno. A spomínam si doteraz veľmi dobre, áno, na piatu maturitnú otázku, ktorú som si vybrala. Čo to bolo? To bol Máchov máj a smrdí Janošíková som porovnávala. Ak dosahoval žiak počas celého štúdia výborné výsledky, je nepravdepodobné, aby nezmaturoval. Podľa vyhlášky totiž komisia vtedy, ak sa hodnotenie maturitnej skúšky výrazne odlišuje od výsledkov žiaka v škole z toho, ktorého predmetu počas 4 rokov, na doterajšie študijné výsledky prihliada. Aj tento fakt by možno mohol maturantom pomôcť zbaviť sa prípadného stresu. Kým gymnazisti prežívali maturity v strese a do poslednej chvíle si opakovali otázky, ich kolegovia zo Združenej strednej školy v Kňažej boli pokojnejší a na prvý pohľad bez stresu. Vo svojom odbore totiž maturovali tento týždeň zatiaľ len prakticky. Tento týždeň tu maturovali žiaci aj na záhonoch či v strojárskej dielni. Sami sme sa mali možnosť presvedčiť, že takáto na prvý pohľad veľmi uvoľnená atmosféra na maturitných skúškach nie je len fikciou. Budúci absolventi odboru pracovník marketingu maturovali zo záhradníckej výroby. Štvrtáčka Petronela mala napríklad zvládnuť technologický postup pri pestovaní a vysádzaní letničiek. Hlavne podľa tej výšky a potom, aby to aj tak nejako esteticky vypadalo. Je potrebné ich rozsádzať tak, že od najväčšieho po najmenšie, aby si navzájom netienili. Trúfate si na maturitách možno na tie najlepšie známky? Varí, že áno. Zadanie znelo jasne. Vysadiť do mobilného záhonu aksamietnicu, astru a kostrnátec. To, ako ich vysadiť a čo pritom dodržať, už musela maturantka zvládnuť sama. Majster odbornej výchovy vedel presne, na čo si musí dávať najväčší pozor. Ten žiak v priebehu toho štúdia by mal zvládnuť tie nároky tých rastlín, mať určitú vizuálnu predstavivosť o tých rastlinách, aby sa mu to neprekrývalo a podľa výšky to vysadiť, farebne zladiť, čiže esteticky a takto to dotvoriť. Dá sa zvládnuť, toto je asi najľahšie, čo môže byť. Kým jedni maturanti pleli cibuľový záhon, vysievali doň koreňovú zeleninu, okopávali nízke stromky či pripravovali vrúble a očká na rozmnožovanie stromov, ich kolegovia strojári sa potili v dielni. Ich maturitná otázka bola spoločná – vyrobiť voľnú čeľusť modelárskeho zveráčika. Súčiastku dostali len na papieri. Jej výrobu si museli naplánovať v počítači CNC stroja a potom už každý pracoval pri svojom sústruhu. Každý získaný bod bol pre maturantov dôležitý. Tolerované rozmery, kde sú, za to majú najviac bodov, získajú. Rezanie vnútorného závitu, je to asi taká najzložitejšia práca na tomto a ostatné úkony sú už jednoduché. Aj keď podľa Mareka je to jednoduché, strach pred praktickou maturitou vraj mal. Podarilo sa mu ho však prekonať. Snažil som sa stále si opakovať, že to zvládnem a neviem, ten stres tam je vždy naozaj, ale tak človek si musí veriť. Maturanti zo Združenej strednej školy si budú musieť veriť, pretože o pár dní budú nasledovať svojich kolegov z Dolnokubinského gymnázia. Už od 2. júna aj ich čaká záverečná skúška dospelosti ústne maturity. Premávka na cestách hustne a preto rastie potreba dopravnej výchovy detí, ktoré sú bohužiaľ až v 40% obeťami dopravných nehôd. V minulosti bola táto výučba bežná, po revolúcii ale väčšina dopravných ihrísk na Slovensku zanikla. Od štvrtka 22. mája sa však práve naše mesto môže píšiť novým dopravným ihriskom. Slávnostnému prestrihnutiu pásky predchádzalo úsilie o ochranu našich detí a obnovenie praktickej dopravnej výchovy. Projekt podala mestská polícia minulý rok na realizáciu tohto dopravného ihriska. Na projekt sme dostali peniaze z Rady vlády pre prevenciu kriminality. Samozrejme a prispelo aj mesto. V celkovej úrnej hodnote je to asi okolo 150 000 korún. Ďalšie pokračovanie tohto projektu je toho roku. Uvidíme, ako bude schválené. Dúfame, že hej a ďalšie dovýbavenie tohto ihriska bude nasledovať. Oficiálne otvorenie dopravného ihriska bolo spojené s okresným kolom súťaže na bicykli Bezpečne, ktorú vyhlásilo ministerstvo školstva a v našom meste ju pripravili dopravní policajti. Hlavným cieľom je preskúšanie tých ich vedomostí teoretických aplikovaní v praxi. Vlastne ide o preukázanie zručnosti toho cyklistu. Je to niečo odlišné ako bežné bicyklovanie týchto súťažiacich. Sú tu postavené prekážky
mal by preukázať tú zručnosť, stabilitu, schopnosť ovládať ten bicykel bezpečne. Aká bola jazda? No, celkom dobrá, až na tak, ktoré prekážky boli dosť náročné. Čo bolo najťažšie? Asi tá osmička, ten tenčí ako kruh. Najťažšie bolo asi tá doska s tými kopčekami. Čo vás ešte dnes čaká? Zdravotná skúška ešte. A tam ako vidíš vaše šance na víťazstvo? No, medzi tretím a druhým miestom. Vo štvrtok zručnosť jazdy dokazovali žiaci zo základnej školy Janka Matúšku, Petra Škrabáka a zo Zázrivej. Trénovať však môžu prísť všetci naši žiaci prednostne prvého stupňa základných škôl. Biele srdce je symbolom hodnôt ošetrovateľstva, vedomostí, ľudskosti a starostlivosti. Aj preto je práve ono ocenením za prácu zdravotnej sestry či pôrodnej asistentky, ktoré tento rok získala ďalšia sestra z Dolnokubinskej nemocnice, Helena Gondárová-Vihničková. Sú to určite silné, pozitívne emócie, ale tiež si už uvedomujem určitý záväzok, lebo niečo získať je ľahšie ako niečo, v niečom sa už ďalej udržať. Pani Helenka si ocenenie Biele srdce prevzala 16. mája v Žiline. Spoločnosť jej robili kolegyne, kamarátky z Dolného Kubína, ktoré už túto cenu doma majú, Mária Skálová a Miroslava Removčíková. Súčasťou ceny, ktorú od roku 1999 udeľuje Slovenská komora sestier a pôrodných asistentiek, bol tento rok poprvýkrát originálny strieborný šperk v tvare srdca, vyhotovený zo strieborného drôtika a mesačného kameňa. Helena Gondárová-Vihničková dostala cenu za takmer 30-ročnú starostlivosť v resuscitácii a intenzívnej starostlivosti a takisto aj za prezentačnú a publikačnú činnosť v odbore ošetrovateľstvo. Ako zdravotná sestra pracuje od roku 1979. Začínala v Banskej Bystrici, pracovala aj v záchrannej službe a od roku 1999 je súčasťou tímu sestier na oddelení anesteziológie a intenzívnej medicíny v Dolnokubinskej nemocnici. Ako nám povedala, táto práca ju stále baví. Určite je v tom niečo, čo ma vedie napredovať, jednak ako mňa ako osobu a jednak ako rozvíjať celú tú bázu ošetrovateľstva ako nový vedný odbor. A čím viac hľadám, tak tým viac nachádzam to širšie spektrum toho, čoho ešte nevidím, čo by som ešte chcela tam objaviť, dosiahnuť alebo v niečom sa realizovať. Na svoju prácu, aj keď je náročná a prakticky nezaplatená, nedá pani Helenka dopustiť. Rovnako nedá dopustiť ani na svoje kolegyne, bez ktorých by vraj túto cenu nikdy nedostala. Ja hneď ako som toto ocenenie dostala, som ho vyložila na oddelenie s tým, že som tam priložila lístok, že ocenenie patrí všetkým mojim spolupracovníkom. Ja v tejto práci určite by som nič sama nedokázala ani nezmohla. Ako by ste ju hodnotili ako kolegyňu, ako zdravotnú sestru? Ako kolegyňa výborná, má veľa schopností, ktoré využíva v prospech všetkých sestier, doniesla veľa svojich vedomostí, lebo ona pracovala vo viacerých nemocniciach a ako kolegyňu výborná, vo všetkom výborná. Ja na ňu nemám nič zlého. Podľa vás si zaslúžila to ocenie? Ja, no určite, na 100%. Ona určite. Ocenenie Biele srdce jej doprijala aj rodina, s ktorou žije v Oravskom Podzámku. Aj keď priznáva, že na jej zanietenosť pre prácu zdravotnej sestry či jej aktívnu prednášateľskú činnosť doplácajú najmä dvaja synovia. Aj to je však údel zdravotných sestier.